Priatelia, máme tu nový dizajn našich luxusných autokobercov, takzvané Hexaline, takéto 6-uholníky alebo tvar včelých plastov. Je to, nesem povedať, že úplná novinka, máme to v ponuke zhruba asi pol roka cca. Veľmi dobre sa to ujalo, ľuďom sa to veľmi páči. Čo sa týka materiálu, je ešte o niečo pevnejší ako ten Diamond Line. Je to preto, lebo toto prešívanie je veľmi náročné spraviť a preto, aby bolo pevnejšie, tak treba mať hrúbku toho materiálu väčšiu. Tu aj vidíte, že v podstate aj tá poduška sa musela použiť iná, ako je samotná tu. Vidíte, tu je čierna, tá je troška viacej mäkšia, pretože aj ten materiál na vrchu není až tak prešívaný, jak tento. Nič to nemení na kvalite. Odolné sú obidva typy úplne rovnako. Celý rozdiel je naozaj v tom dizajne a prešívané, respektíve hrúbka je iná naozaj len z toho dôvodu, že tým, že to prešívanie je veľmi husto na sebe, neviem, či to je vidieť na kamere dobre, tým, že to prešívanie je naozaj veľmi husto pri sebe, tak musel byť pevnejší ten základ, aby sa to skrátka nepretlačilo na druhú stranu. Takže tunak sú luxusné autokoberce Design Hexaline, taktiež v dvojvrstvovej variante s odnímateľnou, teda tou vrchnou vrstvou. Viete ho jednoducho vykliknúť, vybrať, umyť, vyvapkovať, vyprášiť, ako štandardný koberček.